Dnes je tu medzi nami hosť, bývalá reprezentantka Československa v hádzanej Elena Gašparíková Brezaniová. Účastnička olympiády v Moskve, zaslúžila majsterka športu, laureátka Siene slávy a vicemajsterka sveta z roku 1986 v hádzanej. Vítaj medzi nami. Ďakujem pekne, Katka, za pozvanie, vážim si to a sledujem vašu reláciu, máte úžasné príbehy a ja verím, že aj toto video prinesie divákom požehnanie. Tvoja športová kariéra sa dá predstaviť ako úspešná. Aj ten tvoj život, ktorý si mala. Ale predsa dnes žiješ pre celkom inú vec. Prečo? Tak ja som Boha nikdy nehľadala. Nejak som ho do hĺbky ani nepoznala. Ale Boh si našiel mňa. Ja som vyrastala v usporiadanej katolíckej rodine. Chodila som pravidelne do kostola na spovede a pred 16 rokmi pri poslednej spovedi som niečo úžasné zažila. Po vyznaní hriechov mi spovedajúci povedal: Elenka, človek ťa sklame, ale Boh ťa nikdy neopustí. Bol to taký zásah do môjho srdca a vtedy sa mi premietol v tom čase môj život v sklamaní. Prišla som domov a doma to ešte potom pokračovalo. Bola som usvedčená o hriechu a ja som vedela, že mám skončiť s hriešným spôsobom života. Rozhodla som sa, že budem žiť čistý život a to sa aj stalo, že začala som Boha spoznávať trošku takým iným spôsobom, biblickým spôsobom. A som veľmi šťastná, pretože dovtedy som nepoznala Boha tak, ako ho poznám teraz. Takže tvoj život sa radikálne zmenil. Áno. A keď to porovnáš, je to lepšie, alebo v čom je to také iné? Tak určite je to lepšie, pretože ako aj Biblia hovorí, že telesný človek nechápe ducha Božieho, tak ja už viem rozpoznať veci, ktoré som napríklad robila zle, a napravila som sa podľa toho, čo hovorí Biblia. Názov teda relácie, že si súčasťou armády posledných čias, tak čo by si nám tá povedala k tým posledným časom a k tej armáde? Tak je mi veľkou cťou, že môžem byť súčasťou tejto Božej armády. A Boh si povolal ľudí do žatvy, aby sme zachraňovali duše. A skutočne sú posledné časy. Ježišov príchod je blízko a preto sa vo veľkom káže dobrá správa o Ježišovi, že Ježiš Kristus zomrel, bol skriesený z mŕtvych, zomrel za nás, za naše hriechy, aby sme boli zachránení a aby sme strávili večnosť v nebi. Posledné časy vidíme znamenia, že sa dejú pred našimi očami na oblohe, na zemi. Sú vojny, sú zemetrasenia, ľudia sú neposlušní, rozmohla sa neprávosť, tak ako to bolo za Lotových čias alebo za Noacha, že ľudia sa zabávali, pili, smilnili a zrazu prišiel ten deň a tak isto aj my, kresťania, očakávame príchod Ježiša Krista. Tak ako v skutkoch apoštoloch 2. kapitole 17. verši je napísané: a bude v posledných dňoch, že vylejem zo svojho ducha na každé telo a vaši synovia budú prorokovať, vaše dcery a vaši mládenci budú vydať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Ďalej je napísané, že vylejem svojho ducha aj na všetkých služobníkov, aj služobnice. Skutky 1.8. Príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami v Jeruzaleme, po celom Judsku, v Samárii až do poslednej končiny zeme. A ja dodám, že budeme svedkami aj v Martine, v Partizánskom, po celom Slovensku, v Čechách, zahraničí a zasiahneme celú Európu, celý svet evaníliom Ježiša Krista. Tak týka sa to aj iných národov, kde sa toto deje, či iba Slovenska? Áno, evanjelium sa káže, táto dobrá správa o Ježišovi Kristovi sa káže všade, na celom svete, či je to Afrika, či je to Európa alebo Amerika, takisto aj na Slovensku. A my chodíme tiež po týchto mestách
Robíme také spoločné akcie, kde je kresťanská hudba na námestí. Hlavne mávame akcie na námestiach, kde chodí veľa ľudí. Hovoríme tam svedectvá, ako Boh zmenil naše životy. Modlíme sa za uzdravenia, za oslobodenia. Mám osobne aj taký príbeh teraz, taký čerstvý. Boli sme v Martine na tejto akcii a jedno dievčatko prišlo za mnou, prijalo Ježiša, deň predtým bola zachránená a na druhý deň prišla za mnou aj s kamarátkami, že aj oni chcú počuť o Ježišovi a mala problém zdravotný. Spadla a nemohla úplne zavrieť pre bolesť prsty v zápestie v dlaň a krivala na ľavú nohu, tak som sa pomodlila a ona po modlitbe vykrikla, že wow, že ono to funguje. A úplne na doraz, bez bolesti, pokrčila prsty a prestala krývať. Takže aj ona bola sama prekvapená, že Ježiš uzdravuje. Sú aj nejaké organizácie, ktoré sa venujú takým ľuďom, ako ste vy, také nadnárodné? Áno, je to organizácia CFAN, ktorú založil svetový evanjelista Reinhard Bonke, ktorý je už u Pána a jeho nasledovateľom je evanjelista známy Daniel Kolenda. A ja som sa zúčastnila minulý rok v júni 2023 svetovej konferencii evanjelistov v Amsterdame, čo poriadala táto organizácia CFAN. Boli tam aj kresťania zo Slovenska, z Čiech a zo 124 národností a bolo to úžasné, pretože nás tam vyučovali, ako máme oslovovať ľudia, ako hovoriť dobrú správu o Ježišovi. Vyučovali nás, ako máme aj my život, že máme žiť svätý život. A boli tam takí svetoznámi kazatelia, evanjelisti, bolo to úžasné, bolo to veľmi pomazané a stretli sme sa tam s mnohými národnosťami. Posledný deň sme rozdávali letáky v centre Amsterdam, boli sme rozdelení na niekoľko skupín. Ako evanjelisti kazali sme, pozývali sme na olympijský štadión, takže ten záver bol na olympijskom štadióne, kde bola kresťanská hudba a kde ľudia prichádzali na výzvu prijať Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa. Tak pre mňa to bol úžasný zážitok, lebo je to moja túžba kázať evanjelium aj na štadiónoch. Tak teraz máš naozaj taký iný život ako tí klasickí ľudia v tvojom veku, teda môžem povedať, že dôchodcovia. Čo ti to také prináša iné, hej, ako ten štandardný život, hej, taký domácky? Tak ja som sa tešila, že už budem na dôchodku, pretože som slobodná v čase, nie som obmedzená, viem si zadeliť čas a chcem slúžiť naplno Bohu aj ľuďom. A chodíme po mestách, po dedinách hovoriť dobrú správu o Ježišovi Kristovi a mám úplne naplnený život radosťou, spokojnosťou, som šťastná, môžem povedať, že chytám druhý dých, je taký oheň vo mne a ja to stále hovorím, že ešte ten nový život mám pred sebou. A ja to prajem každému dôchodcovi, aby začal žiť s Kristom a bude šťastný, spokojný a bude úžasne si užívať dôchodok. Tak popíš nám taký ten tvoj deň, ako to vyzerá, keď chodíš na takéto akcie, čo je teda tvojou úlohou, čo ťa tak naplňa, z čoho máš radosť? Tak samozrejme, že každej tej akcii predchádza modlitba v komórke. Chodíme na tieto spoločné akcie, kde tiež spoločne sa stretávame a modlíme sa ako kresťania spolu, pretože treba pripraviť v prvom rade tú duchovnú atmosféru modlitbou. Rozdávame letáky a kážeme evanjelium, dobrú správu, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy, bol skriesený z mŕtvych a žije a že ľudia sú hriešni, že potrebujú Ježiša, aby boli zachránení. A kážeme im plné evanjelium
To znamená čo plné evanjelium? Plné evanjelium je, jak som povedala, že Ježiš Kristus bol nevinný, bol Boží syn, zomrel za naše hriechy, bol skriesený z mŕtvych a žije. Že Ježiš Kristus žije, mení životy, uzdravuje, oslobodzuje a dáva nám večný život. Zaujali sme ťa? Takýchto príbehov ti chceme priniesť o mnoho viac, ale k tomu potrebujeme vašu pomoc cez lajky, komentáre, zdieľania a finančné príspevky. Číslo účtu nájdete v popise pod videom. Ďakujeme vám. A máš teda aj nejaké také konkrétne príbehy, čo by si nám chcela povedať, že čo sa ti stalo, vtipné alebo menej vtipné? Tak mám veľa takýchto príhod, aj veselých, aj trošku takých negatívnych, pretože pracujeme s ľuďmi a ľudia rôzne reagujú na evanjelium. Niektorí prijímajú aj nás, prijímajú aj Ježiša a niektorí odmietajú aj nás a odmietajú aj Ježiša. Stal sa mi taký príbeh, že som kázala na mikrofóne a jeden pán mladý vyšiel so 7-decovým pohárom zavaraným vodou a jak som kázala, tak prišiel asi tak 2 metre ku mne a Duch Svätý mi povedal, že uhni sa. Ja som sa uhla a trošku mi to tak zasiahlo vetrovku. Bola to kyslá voda, ma oblial, ale to je údel služobníkov. Potom stretávam s takými ľuďmi, ktorí ma už poznajú. To je jedno, či je to v meste, v Trenčine, v Partizánskom alebo v Topolčano. Už ma poznajú a ľudia povedia: pani, nechoďte sem, ja už vás poznám, ja už to nechcem počuť. Tak rešpektujeme to a čo je také úžasné, že prichádzajú napríklad tínedžeri a povedia: teta, ja som sa už s vami modlil a môžete aj tomuto kamarátovi alebo doniesť so sebou ďalších kamarátov a povedzte aj týmto kamarátom, aby aj oni boli zachránení. Takže oni sú takíto otvorení mladí ľudia. A idem aj za nimi a pýtam sa ich: dobre, čo sa zmenilo odtedy, jak si sa modlil túto modlitbu? Tak niektorí mi povedia, že sú pokojnejší, niektorí mi povedia, že menej hrešia, že majú modlitby vypočuté alebo začali čítať Bibliu. Tak je to taký dobrý pocit, keď sa niečo nové stane v ich životoch. Máme taký príbeh, že keď podávam letáčiky, ja som zvyknutá na letáky, je to taká pomôcka, kde je evanjelium, kde je Božie slovo a je tam modlitba zmierenia a niektorí ľudia sa ponáhľajú, nemajú čas sa rozprávať pri stretnutí, tak im poviem: ale dnes je deň spasenia. Nezabudnite, že dnes je deň spasenia. A oni na to reagujú takým spôsobom: a to vážne? A to zajtra nemôžem urobiť? Nie. Pretože máte istotu, že sa rána dožijete? A on mi povie: fúha, tak to nemám. No tak preto dnes je deň spasenia. Tak teraz nemám čas, ale keď prídem domov, tak určite to urobím. Takže mám takú radosť z toho, že ľudia reagujú, pretože slovo je Božie mocné a preniká od duše do ducha, od kĺbov do špiku a rozsúdi myšlienky a postoje srdca. A nie svojou silou to robíme, ale mocou a silou Ducha Svätého. A ešte máme taký príbeh, čo môžem povedať, že jeden pán mi zazvonil, že opravujú balkóny. A ja som povedala: ja balkón nemám. Ale počkajte, ja mám na chodbe v šuflíku letáčiky, tak som mu podala letáčik, povedala som mu evanjelium a on mi hovorí, že viete čo, presne toto, čo mi hovoríte, mi povedala jedna pani v Zlatých Moravciach, ale presne to, čo ste vy hovorili. A ja hovorím: no ale dnes je deň spasenia. A on hovorí: fíha, viete, čo mne sa stalo? Ja som sa ráno zobudil a ja som niečo cítil v lufte, vo vzduchu, niečo také zvláštne, mimoriadne. A to som nevedel, že to je dnes deň spasenia. A to je to to je to, čo vy hovoríte, že dnes je deň spasenia. Tak hovorím: áno, tak dneska to urobte. Tak mi slúbil, že to urobí. Takže z
stretávam sa s takýmito príbehmi, alebo aj taký napríklad, že ľudia niečo prežijú, niečo ťažké, že buď im niekto zomrie, alebo sú v ťažkej situácii, že sú sklamaní z detí, alebo ich postihla nejaká choroba. A keď sa za nich pomodlím, tak je vidieť, že ich tvár sa zmení. Že cítia pokoj, cítia radosť, aj to sami potom povedia, že sa cítia lepšie. Že evanjelium skutočne je Božou mocou a stačí sa tých ľudí aj len dotknúť. Že sa prenáša ten pokoj z nás, tá Božia moc, tá duchovná sa prenáša na tých ľudí. A máš teda ešte aj také nejaké zážitky, že si sa za niekoho naozaj modlila a hneď tam bol nejaký výsledok? Áno. Bola som navštíviť jedného pána s onkologickou diagnózou v nemocnici a pri mne skolaboval. Tak volali rýchlo primára, oživovali ho, mňa poslali von na chodbu aj s pani, ktorá ležala vedľa neho. Jej som povedala evanjelium, prijala Ježiša Krista do svojho srdca a ja som potom, keď už bol prebratý, tak som išla za ním, som sa rozlúčila a išla som na autobus. Kúpila som si lístok do Partizánskeho a Duch Svätý mi povedal, tá pani spasená bude, ale ten pán spasený nebude. Fúha, čo to bolo? Začínal prebiehať taký duchovný boj, lebo som nevedela, čo mám urobiť. Sedla som si a znovu ten istý hlas. Tá pani spasená bude, ale ten pán spasený nebude. Tak som vedela, že mám niečo robiť. Tak šofer sa už pohol, vychádzal z nástupišťa, ja som išla za ním, hovorím, prosím vás, zastavte mňa, musím vystúpiť. Nechápavo sa pozrie po mne. Jak som vystúpila, tak prišiel na mňa taký pokoj. Vedela som, že mám ísť naspäť do nemocnice, povedať tomu dotyčnému evanjelium, prijali Ježiša Krista do svojho srdca a o 4 dní odišiel k pánovi. Tento pán bol katolík, mal posledné pomazanie, prijal Eucharistiu a nebol by zachránený. Preto chcem zdôrazniť, že mala som aj ja taký sen. Boh ku mne prehovoril, že dobre to robím, že Rimánom 10, 9, 10, ak ústami vyznáš Ježiša ako svojho pána a v srdci verí, že bol skriesený z mŕtvych, budeš spasený. Je to veľmi dôležité. Toto ponúka túto modlitbu aj pri kázaní evanjelia. Ak môžem ešte, Katka, by som doplnila jeden taký praktický príbeh, že sa stretnem s osobou, ktorá je hriešná, ktorá žije v hriechu, ktorá žije bez Ježiša, žije v alkohole, žije v drogách, žije v nikotine, žije v smilstve alebo v iných nejakých včarovaní, v okultizme, v nejakých iných hriechoch. Pokiaľ ten človek nepríjme Ježiša, nezmierí sa s Bohom, tak odchádza z môjho stretnutia nespasený, nezachránený. Keby zomrel v ten deň, ide do pekla. Ale ak ten pán alebo tá pani príjme Ježiša do svojho srdca, zmierí sa s Bohom, učiní Ježiša pánom svojho života a príjme evanjelium, vyzná hriechy, požiada o odpustenie a zomre, tak ten človek vlastne odchádza z môjho stretnutia čistý, má odpustené hriechy a ako my hovoríme, že všetko má odpustené a Boh si na jeho hriechy ani nespomenie. Je to taký základný krok pre to, aby človek bol zachránený. Prečo je to také naliehavé? Prečo je naliehavé proste hovoriť ľuďom, že existuje nebo, peklo a kde stravia tú večnosť? Lebo ľudia sú hriešní. My sme sa narodili hriešní, oddelení od Boha skrze hriech Adama a Evy a odsúdení na večné zatratenie. Odsúdení na to peklo. Preto Ježiš Kristus, hoci bol nevinný, Boží syn, on zobral všetky hriechy na seba, vyniesol ich na kríž. Bol sňatý z kríža, on nezostal na kríži, kríž zostal prázdny. Zostúpil do pekiel a 3. dňa bol vzkriesený z mŕtvych a žije. On zobral vlastne ten dlžobný úpis, tie naše hriechy na seba, aby sme my boli ospravedlnení. A
A je mi veľmi ľúto ľudí, ktorí povedia, že nebo a peklo neexistuje, že ja verím v reinkarnáciu, ja sa narodím ešte raz, budem ako nejaká myšička alebo nejaké zvieratko. Je to klamstvo, je to internetové klamstvo. A diabol takto ľudí klame, zavádza, pretože Biblia hovorí, že on je otcom lží, on klame, ničí a zabíja. Alebo mi niektorí povedia, že ja pôjdem radšej do pekla. Tam je teplúčko, tam si dám pivečko, budeme hrať karty. To je všetko klamstvo. Biblia popisuje, je to ohnivé jazero. Je to na ľudí bude padať ohnivá síra. Budú kričať, budú plakať, bude tam pláč, škripanie zubov, budú tam trápení celú večnosť. A my práve sme takí zachranári duši. My chceme, aby ľudia boli zachránení, preto sme poslaní. Jak Ježiš povedal, choďte do celého sveta a kažte evanjelium každému stvoreniu. A kto uverí a pokrstí sa, bude spasený. Kto neuverí, bude odsudený. Je to voľba na každom jednom z nás, čo urobíme, pretože Boh nám dal úžasný dar. Je to dar slobodnej vôle, slobodného rozhodnutia. Našou úlohou je povedať dobrú správu a už je na človeku, ako sa rozhodne, kde strávi večnosť. My už za to zodpovední nie sme. Je potom teda, keď sa tí ľudia pomodlia tú modlitbu prijatia a spasenia, alebo že dajú svoj život Bohu, sú ešte potom nejaké teda ďalšie kroky, ktoré môžu robiť, aby sa posúvali na tej ceste ďalej za Ježišom? Áno, tá modlitba, to je taký začiatočný krok do Božieho kráľovstva, vstup do Božej rodiny. Vlastne ten človek prechádza z tej smrti do života. Má odpustené hriechy a už není pred Bohom ako hriešnik, ale už je ako spravodlivý. A keď zhreší ten človek, tak stačí, keď vyzná, oľutuje svoje hriechy. Ale Biblia hovorí, ospravedlnení sú tí, ktorí zomreli hriechu. To znamená, že treba opustiť hriešný spôsob života, odvrátiť sa od hriechu a obrátiť sa k Bohu. Mať osobný vzťah s Ježišom Kristom, budovať s ním vzťah na osobnej úrovni, rozprávať sa s Ježišom, čítať Bibliu, čítať Božie slovo. Biblia je úžasná kniha, ktorá zmenila mne život a zmenila každému jednému, ktorý ju začal čítať. Potom je dôležité zaradiť sa do cirkvi, kde je kázané živé Božie slovo, kde je plnosť a prítomnosť Ducha Svätého, kde sa dejú divy a zázraky, oslobodenia, uzdravenia. Treba mať spoločenstvo s kresťanmi a preto aj robíme takéto veľké akcie, kde sa zídu kresťania, kde je masa ľudí, ktorých nás Boh povolal, aby sme túto dobrú správu šírili, lebo správna cirkev není uzavretej miestnosti. Ale správna cirkev vychádza medzi svet, medzi ľudí. A ešte chcem povedať, keď som bola keď som chodila do kostola, ja som príjmala Ježiša do úst. A Biblia hovorí, že čo ide do úst, ide do žalúdka a ide von do stoky. Ale toto je prijatie Ježiša do srdca. Lebo Biblia hovorí, Ježiš klope na tvoje srdce. A ak mu otvoríš, on vojde donútra a bude u teba stolovať. A to je veľký rozdiel. Zo srdca ti ho nikto nezoberie. Ak ho ty neopustíš, on ťa nikdy neopustí. Toto je teda ten motor pre tvoj život, že ľudí vytrhnúť z pekla a dať im ten život nový, večný v nebi? Určite. Určite, že toto je takým môjim poslaním a dostala som to aj v slove v skutky 26:18, keď ma Boh povolal do tejto služby, aby som otvárala oči pohanom, ma vytrhol z pohanov, aby som im otvárala oči, aby sa obratili od tmy ku svetlu, od satanovej moci k Bohu, aby vierou vo mňa prijali odpustenie hriechov a podiel medzi svätými. Áno, je to môjim poslaním. Mám to na srdci.
kázať evanjelium, pretože bola som poslaná pri niekoľkých prípadoch aj na poslednú chvíľu. Napríklad som išla zaniesť Biblie a vedela som, že som bola vedená Duchom Svätým. Jeden pán si objednal u mňa 2 Biblie, lebo vedel, že už dlho nebude žiť. Prijal Ježiša ako svojho pána a prosil ma, aby som na pamiatku pre jeho 2 dcery kúpila Biblie a ja som ich niesla do nemocnice. Bol čas vizit a pustili ma a zrovna tam jeden pán zomieral vedľa neho. Boli to posledné chvíle. Tak ja som sa venovala tomu pánovi, ktorý veľmi ťažko dýchal, zomieral a som povedala evanjelium. A mám to v srdci, že prijal Ježiša, lebo súhlasil s modlitbou a bol na poslednú chvíľu zachránený. Ešte v mojej prítomnosti odišiel k pánovi. A ja som bola taká šťastná, som išla na bicykli z nemocnice, ale môžem povedať, že asi som svietila všetkými možnými svetlami, lebo to bola taká veľká radosť a bola som vďačná Bohu, že ma tam poslal, že to bol čas do obeda a proste bolo to ozaj, jak sa povie, hodine 12. A takýchto prípadov mám niekoľko, že ja neviem, pár hodín rozhodovalo. Rozhodovali 1 deň, 2 dní rozhodovali, alebo týždeň. A ja som vďačná Bohu, že si ma vie použiť, že som bola vnímavá na Ducha Svätého, lebo keby som nebola poslúchala, tak ten človek ide do pekla. A môžeš nám teda povedať ty presne, čo tým ľuďom hovoríš, keď ich tak stretneš na ulici, hej, tam asi nemá každý čas s tebou dlho sedieť a rozprávať o pánovi Ježišovi, ale teda čo také im teda povieš, aby si oni uvedomili, že naozaj je to o živote a o smrti, tá chvíľka, ktorú s tebou strávia. Ježiš Kristus urobil úžasnú vec z lásky k tebe. Obetoval svoj jediný život za tvoje hriechy, aby ty si bol zachránený. Zomrel a bol skriesený z mŕtvych. Ježiš žije. Ježiš ťa miluje veľkou láskou a túži po vzťahu s tebou. Priateľu, dám ti otázku. Keby si dnes zomrel, kde stráviš večnosť? Je to nebo alebo peklo? Máš istotu, či máš odpustené hriechy? Biblia hovorí, že všetci sme zhrešili a chýba nám sláva Božia a daňou za hriech je smrť. Ale kto vzýva meno Pánovo, bude spasený. Už si sa narodil v hriechu, oddelený od Boha, odsúdený na večné zatratenie. Ale Ježiš klope teraz na tvoje srdce. Ak mu otvoríš, on vojde donútra a bude u teba stolovať. Zmier sa s Bohom. Ježiš povedal vo svojom slove: musíte sa znovu narodiť. Ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nevojde do Božieho kráľovstva. Priatelia, to je podmienka. To je podmienka. Či si Žid, alebo si katolík, alebo si riaditeľ, alebo si bezdomovec, alebo si Róm. Je to úplne jedno. To platí pre každého jedného človeka, že sa musí zmieriť s Bohom. A ja ti ponúkam teraz jednu modlitbu, ktorá ťa oddeluje od neba a od pekla. Rozhodni sa pre Ježiša. Ježiš je cesta, pravda i život. Z vlastného rozhodnutia a s vierou opakuj po mne túto modlitbu, ktorá zmení tvoj život navždy. Pane Ježišu, ja verím, že si Boží syn. Ja verím, že si zomrel za moje hriechy a bol si vzkriesený z mŕtvych. Staň sa teraz mojím pánom, odpusť mi všetky moje hriechy, vedomé aj nevedomé, ako aj ja odpúšťam každému, kto mi ublížil. Zmeň môj život.
opúšťam hriešný spôsob života a chcem ti slúžiť. Naplň ma a veď ma Duchom Svätým. Ďakujem ti za tvoju krv, ktorá ma očistila teraz od všetkých hriechov. Ďakujem ti, Ježiš, za tvoju lásku a milosť v mene Ježiš. Amen. Ak si sa modlil túto modlitbu, ja ti zo srdca blahoželám. Je to prvý krok, čo si urobil, že si prešiel zo smrti do života. Tvoje hriechy sú odpustené. Garantujem ti, že si čistý teraz pred Bohom a Boh ti nebude vyčítať minulé hriechy. Začínaš nový život v Ježišovi Kristovi. Elenka, ďakujeme ti za to, že sa tu s nami podelila o to, ako sa dá prejsť zo smrti do života, ako získať večný život. Ďakujeme ti za tie príbehy, ktorými si nás inšpirovala a prajeme ti, aby k tým 2376 približne spasených, ktorí už máš na svojom konte, aby pribúdali ďalší a čoraz viac nich ich je. Ďakujeme ti za to, že si ku nám prišla. Ďakujem veľmi pekne, Katka, aj za pozvanie a ešte raz si veľmi želám, aby každý, kto bude pozerať toto video, aby bol zachránený, aby prijal Ježiša do svojho srdca, aby pouvažoval nad tým, že skutočne sa jedná o večnosť. A tým, ktorí ešte neveria v Ježiša Krista, odkazujem, ak neveríš, že Ježiš Kristus skutočne zomrel za tvoje hriechy a že je Boží syn a že je vzkriesený z mŕtvych, tak zavolaj na neho a povedz: Bože, ak ozaj si, daj sa mi spoznať. Určite sa ti dá spoznať. A každého jedného, kto bude pozerať toto video, chcem stretnúť v nebi a teším sa na vás.